Ahoj, moje meno je Drahoslav a ja ťa vítam pri mojom novom videu. A dneska som chcel pokračovať v téme, ktorú som otvoril v minulom videu. V minulom videu sme si spomínali variabilitu šťastia, čo znamená schopnosť cítiť sa ináč, cítiť sa lepšie aj napriek okolnostiam. A taktiež sme si hovorili o tom, ako je porovnávanie zlodejom našej radosti. Porovnávanie ale nie je jediný zlodej radosti. Dnes si povieme o ďalších zlodejoch radosti. V dnešnej spoločnosti totiž existuje mnoho vecí, ktoré nám pravidelne kradnú našu radosť. Poďme si ukázať jeden príklad. Predstavme si, že jeme hamburger. Keď jem hamburger, tak odkiaľ vlastne pochádza táto radosť, ktorú mám z jedenia hamburgeru? Keď sa pri jedení hamburgeru sústredím na jedlo, tak to môže byť celkom v pohode. Ale čo sa deje s našou radosťou, keď trebárs popri tom pozeráme nejaký seriál? Čo sa deje, keď jem hamburger a v našej mysli máme plno obáv, trebárs z nejakého testu, ktorý nás čaká zajtra, alebo či sa moja partnerka alebo môj partner so mňou rozíde? Dôležitá vec, ktorú si musíme uvedomiť, je, že pocit radosti z jedenia hamburgeru nepochádza iba z toho hamburgeru samotného. Je tam taktiež prítomná nejaká rovina nášho osobného angažovania, ktorá určí naše potešenie z hamburgeru. Napríklad jem hamburger a zrazu ma napadne, že mal by som si k tomu dať trebárs nejaký šalát, alebo ma prepadnú nejaké pocity viny, že mal som si dať namiesto toho hamburgeru radšej niečo, čo je menej kalorické alebo proste zdravšie. A zrazu je naše potešenie z hamburgeru znížené. Alebo ďalší príklad, povedzme, že ideme na záchod. Čo je taký hlavný strach, keď ideme na záchod? Že si nemôžeme so sebou zobrať mobil, lebo ho nevieme napríklad nájsť. A čo sa teda stane, keď ideme na záchod bez nášho mobilu? Začneme sa nudiť. Ja som napríklad človek, ktorý popri umývaní riadu počúva podcast. A v momente, čo sa podcast skončí, tak si zapnem trebárs nejaké YouTubeové video alebo počúvam hudbu. Proste naša myseľ je konštantne okupovaná nejakými vnemami. Vyhýbame sa nude. Ale aká je vlastne podstata nudy? Keď sa nudíme, tak máme veľmi veľa náhodných myšlienok, ktoré nemajú nejaký jednotný smer alebo nejakú integritu, celistvosť. Keď sa nudíme, tak počet našich myšlienok sa práve že zvyšuje. Keď len tak sedíme a zrazu sa začneme porovnávať s niekým iným, tak to sú vlastne myšlienky navyše. Vtedy sa pridávajú ďalšie myšlienky do nášho vedomia. Myšlienky porovnávania sú tam navyše. Keď si vychutnávam burger a zrazu začne byť moja myseľ roztržitá, tak si ten burger budem vychutnávať menej. Z toho vyplýva jedna dôležitá myšlienka. Čím viac myšlienok máme v našej vedomej mysli, tým menej si užívame prítomný moment a nuda je hojnosť neregulovaných myšlienok. A tu si môžeme začať všímať vzorec. Čím viac premýšľam, tým menej som šťastný. A naopak, čím menej premýšľame, tým sme šťastnejší. Táto vlastnosť sa aplikuje aj pri veciach, ktoré ľudia milujú robiť, trebárs alkohol alebo nejaké drogy. Máme veľa myšlienok, ktoré sa točia okolo úzkosti, obáv alebo strachu, alebo depresívne myšlienky ohľadom minulosti. Človek si dá alkohol a počet týchto myšlienok sa začne rapidne znižovať a tok myšlienok sa začne spomalovať. Alebo človek pod vplyvom THC nadobudne schopnosť sústrediť sa na jednu jedinú vec alebo myšlienku. Inými slovami, zdrháme od našich myšlienok. Vložíme sa do nejakej aktivity, ktorá nás úplne vytrhne z našich bežných myšlienok. Pri pozeraní nášho obľúbeného seriálu zabudneme na všetko ostatné v našom živote. To isté platí aj pre videohry alebo pornografiu. Toto je taktiež jedna z dôvodov, prečo je orgazmus taký príjemný. Pretože orgazmus je fyziologicky navodený stav bez myšlienok. Pred a po orgazmu máte rôzne myšlienky o veciach, ale počas orgazmu nemáte žiadne myšlienky. Prirodzenejšia a zdravšia verzia tohto stavu mysle je niečo, čo sa volá mindfulness. Mindfulness je stav, kedy človek vyprázdňuje svoju vedomú myseľ od nadbytočných myšlienok. Človek má preplnenú myseľ rôznymi vecami, napríklad čo všetko treba spraviť za ten deň. Keď začnete praktizovať mindfulness, napríklad skrze sústredenie sa na vlastný dých alebo opakovanie jednej mantry, alebo sústredenie sa na nejaký zvuk z okolia, trebárs dážď, alebo tečúca voda, tak čo sa vtedy deje je, že výrazne zmenšujete objem svojich myšlienok, tým, že sa sústredíte len na jednu jedinú vec. Výborná správa je, že praktizovaním meditácie sa zlepšuje váš skill, vaša zručnosť v meditovaní. Čím častejšie budete meditovať, tým ľahšie sa vám bude vchádzať do meditácie a bude sa vám ľahšie zotrvávať v meditácii dlhšie. Psychiatrické lieky tiež fungujú na podobnom princípe. Pri depresii má človek príliš veľa negatívnych myšlienok o sebe a o svete naokolo. Pri úzkostiach môže človek prežívať rumináciu, čo znamená, že sa človek zasekol v jednej myšlienke a v kuse si ju prehráva dookola. Na tieto poruchy sa podávajú lieky SSRI, ktoré viac menej v úplnej skratke spôsobujú otupenie a spomalenie našich myšlienok, našej mysle. Pri ľuďoch so schizofréniou alebo psychózou sa podávajú antipsychotické lieky. Tieto lieky spôsobujú spomalenie aktivity v niektorých častiach nášho mozgu. Ľuďom s halucináciami a rôznymi negatívnymi blúdnymi myšlienkami sa spomalí aktivita ich mysle a otupí ich emočnosť. Alebo lieky na ADHD zvyšujú aktivitu v časti vášho mozgu, ktorý sa volá prefrontálny kortex,
ktorého jeden z úloh je kontrolovať aktivitu v ostatných častiach mozgu. Prefrontálny kortex dokáže ubrzdiť a spomaliť aktivitu v ostatných častiach vášho mozgu a lieky na ADHD vám tieto brzdy ešte posilnia. Čiže funkciou všetkých liekov v psychofarmakológii je v úplne najbazálnejšom základe spomalenie našich myšlienok. Všetky mentálne poruchy sa dostanú do lepšieho stavu, keď spomalíme tok našich myšlienok. Aj preto je dobré praktizovať mindfulness. A toto je dôležité, pretože keď pochopíme, čo vlastne šťastie znamená a ako ho dosiahnuť, tak dokážeme byť šťastní aj za horších okolností vo svete. Čím viac zvýšime aktivitu našej mysle, tým menej sme šťastní. Ako využijeme tieto informácie na to, aby sme si pritiahli naspäť našu radosť zo života? Zamyslite sa nad svojím životom. Pozrite sa na momenty zo svojho života, kedy ste sa cítili šťastnejší, veselší a spokojnejší. Čo sa vtedy dialo vo vašej mysli? Bolo tam veľa myšlienok, bolo tam málo myšlienok? Mali ste na mysli len jednu jedinú vec? Porovnajte si momenty, kedy ste mali radosť zo života s momentami, kedy ste sa cítili nepríjemne alebo nešťastne. A skúste sa zamerať na úroveň vašej mentálnej aktivity, ktorú ste vtedy mali. Uvidíte, že tie pozitívne momenty vo vašom živote boli práve vtedy, keď ste boli plne prítomní a vaša myseľ bola na 100% ponorená do jednej aktivity. Dnes sme si hovorili o tom, ako sú nadbytočné myšlienky ďalším zlodejom radosti. Čím viac myšlienok máme, tým menej si užívame prítomný moment. Taktiež sme si povedali, že nuda sú neregulované myšlienky, ktoré nemajú žiadny smer alebo súvis. A že na to, aby sme sa vyhýbali nepríjemnej nude, je dobre praktizovať mindfulness, čo vlastne znamená koncentrácia na jednu jedinú vec alebo myšlienku. Ja vám veľmi ďakujem za to, že ste si pozreli toto video až do konca. Mám vás veľmi rád. Nezabudnite sa milovať a akceptovať taký, aký ste. A ja sa s vami veľmi rád stretnem pri nejakom ďalšom videu. Čaute.